Nová československá organizácia zmiešaných bojových umení Real Fight Arena oficiálne vstúpila na scénu MMA a šieste zo série podujatí zažila v sobotu 12. novembra Prievidza. Je to jedno z najväčších eventov na Slovensku, bojových športov. Naša organizácia sa venuje hlavne MMA a postojovým športom. U nás sa tie postojové zápasy volajú Real Fight, je to vlastne thajský box v malých rukaviciach, ale prevláda samozrejme MMA. Veľmi sa teším, že vlastne sa nám podarilo zorganizovať tento prvý ročník a dnes sa nám podarilo na prvý ročník aj vypredať celú halu, takže určite sa sem budeme vracať a chceli by sme spraviť takú tradíciu, že by sme boli raz ročne práve v Prievidzi, niekedy okolo tohto termínu, aby si ľudia na to naučili a aby sme tu mali takú základňu. Prečo si organizátori vybrali Prievidzu? Prievidza je zápasnícke mesto, pochádza odtiaľto veľmi veľa zápasníkov, tie bojové športy tu majú naozaj tradíciu, takže rozhodli sme sa, že nebudeme to robiť tie naše turnaje len v veľkých mestách, ako je Bratislava, Košice a tak ďalej, ale chceme sa dostať čo najbližšie k divákom, chceme tieto športy odprezentovať, takže budeme chodiť aj po menších miestach a Prievidza má krásnu športovú halu, ktoré sme veľmi radi, že tu môžeme byť. Maratón 13 zápasov odštartoval československý súboj v Real Fight. Slovenský bojovník Erik Todt vyhral technickým KO nad Adriánom Bartlom. Okrem Slovenska a Česka boli zastúpené aj Poľsko, Ukrajina, Uzbekistán, Rumunsko, Maďarsko a Srbsko. Veľký ohlas mala výhra Lukáša Antala. Ten dokázal poraziť favorita Čecha Dominika Sýveka aj vďaka veľkej podpore divákov. Bol to zatiaľ najväčší tlak, mal som tu celú rodinu. Polka z nich ma ešte nevidela zápasiť, boli to najtvrdšie možné pravidla v malých rukaviciach, lakte, kolena. Strašne mi záležalo, aby som vyhral pred nimi, pred všetkými doma. Bol to tlak, ale som o to šťastie, že sa to podarilo. Lukášovmu trénerovi, Prievidžanovi Tomášovi Gürtlerovi, sa nepodarilo poraziť českého súpera Mateja Nuska. A o to väčšie očakávania sa sústredili na hlavný predzápas večera Vladimír Idráni, Čaba Todt z Maďarska. Prievidský veterán má za sebou viac ako 500 štartov, množstvo titulov, ale o 13 rokov mladší súper mal 14 zápasovú sériu bez prehry. V taktickom súboji zvíťazila skúsenosť Idrániho nad rýchlosťou a mladosťou Maďara. Krásny návrat. Prečo bol ten návrat a čo cítiš po tomto všetko? No, tak to je otázka na dlhú odpoveď. Návrat, prečo návrat? Ja som tomu otvorený, ja som otvorený každej výzve. Tým, že sa RFA rozhodlo robiť akciu Gala večer u nás v Prievidzi a oslovili mňa, mňa to samozrejme len potešilo. Pre mňa z jednej strany samozrejme som rád, že som tú výsadu dostal. Bola to odmena a z druhej strany asi aj povinnosť. Keďže ten šport sme tu dlho živili, ten kickbox v Prievidzi u nás, tak to beriem tak, že musel som tu byť. Aj keby tá ruka alebo noha bola zlomená, musel som tu byť. Čo tí diváci? No výborné, výborná atmosféra. Akorát som mal problém trošičku kontrolovať sa a sústrediť sa na ten boj, na ten zápas. A ešte k tomu súboju vlastnému, bolo to v podstate i také jasné aj z tvojho pocitu? Práve že nie, ten môj super, ten Maďar, je veľmi nebezpečný bojovník. Je ostražitý, robí málo chýb, takže to bolo aj pre mňa každý výpad bol veľmi nebezpečný, takže som veľmi rád, že sa mi to podarilo a že som ho teda vystihol na ten ľavý hák a poslal som ho do počítania. Môžem povedať, že to je to, čo mi vyhral ten zápas. Tá moja preváha toho tlačenia, chcel som aj väčší prehľad ako on a aj sa to potvrdilo potom nakoniec. Bohu vydrané s rodiči, kvalifikace na RFA 6 slaví svoje veľké vítězství. Ja som to trošku plánoval. Ten pán vedľa mňa, môj otec, je nielen otec štyroch detí, ale dá sa povedať, že aj otec bojových športov na Slovensku. Na Prievidskom gala večeri bolo na čo pozerať. Podobným podujatiam patrí hudba, tanečníci, tanečníčky. Že váha a výška nie sú všetko, ukázal Martin Minár z Nitry. Držiteľ čierneho opasku z jiu-jitsu zlikvidoval o 30 kg ťažšieho súpera už v prvom kole. V hlavnom zápase podľa pravidiel MMA sa predstavili Milan Ďatelinka s neporazeným Dominikom Humburgerom. Slovák Ďatelinka prehral už po tretí raz za sebou, keď ho český vojak zdolal v druhom kole technickým KO.
Fanúšikovia bojových športov nie len z Prievidze, ale aj zo Žiliny, Nitry, Bánoviec a ďalších miest si určite prišli na svoje a možno o rok sa stretnú v Prievidzi opäť.